V rukách držím Vzácnosť. Je to scenár obchodu na Korze. Originál, viacero ich bolo tých technických scenárov. Ja nič nemôžem hovoriť, lebo to bolo natáčané aj v mojom rodnom dome, Bociany, na komíne, kde natáčali tam ten začiatok. Dobre, no. Tu bol natáčaný v Sabinove, tam sú ešte na tej strane sú z neho aj tie fotografie. Tak to taký poučný film bol, trošku ako ľudovo a ináč neviem. Takže sa natáčal v Sabinove? Videla som film v škôlke. Nie, som ešte nevidel. Bolo to po druhej svetovej vojne. Hrali tam ľudia z ľudu. Je to kultový film a každý starý Sabinovčan si ho rád ešte raz pozrie. O filme Obchod na Korze. Ticho! Dobrý je, čo? Wahnsinnige! Dobre, ďalej! Hinaus! Und sind wunderbar eisige wieder Filmes aus Maschinenlachen! No tu je detail na to slávne Korzo, hej, keď sa Sabinovčania prechádzali tam, nebolo vtedy video, neboli SMS-ky, ale bolo Korzo. No a boli šťastní na premiéry, videli sa, ako sa tam prechádzajú. Kroner, to čo? On bol tu hlavným. Kroner, Jožko. Jozef Kroner. No, aj tá stará pani, čo bola v obchode. Mne sa to veľmi ľúbilo, keď som to videl naživo ako v televízii. Pán Kroner si trošku užíval toho natáčania v Sabinove. No, ten herec Kroner. A to bol Kroner. Pani Lautmanka počúvajú. Ja im to poviem tak. Oni sú židovka, pravda. No a ja som Máriec. Židovské obchody sú fuť. To je zákon. Teraz budú len arijské obchody. No, a to je arizácia. Rozumejú? Nerozumiem. Galanterka sa tam predávala. V tomto obchode sa predáva, prosím pekne, použitý tovar. Človek vôbec nemá predstavu o tom, koľko Židov žije medzi nami a pokiaľ by to malo byť zase tak, že prídu Židia do mesta s tým, že budú označení, tak to by som bol proti tomu. To je ťažko hovoriť. Veď Židia nič zle nerobili. U nás tiež boli Židia v Brezovici. Mne sa najviac páči, keď ide okolo domu mojej starej mámky a nájde na zemi podkovu, hodí ju za seba, ako keby tak symbolicky povedal, že šťastie tomuto domu. Esenc! Ujdi, lebo ťa obkydajú.
Esenc! Radšej žili jak inú kultúru, čiže Rómov a takých, ktorí nemám nič proti nim, ale tých, ktorých som ja poznal pred 60-55 rokmi a teraz čo robia. Tak to už je otázka, ktorá fakt vážne sa musíme zamyslieť nad tým. No, je to... Židia vrátili do mesta. To je trošku... pekne postavená otázka. Do mesta vrátiť. Ja neviem, prečo oni odišli. Toto je otázka. Dobrý, môžem vás na sekundu? Neotravujte. Nie? Dobre, ďakujem. Kroner s Kaminskou, keď kračali, bývali sme naproti, tak som pozeral z okna, ale tým, že museli byť okna zatvorené, tak ja som potvoril oblok a som pozeral cez odraz. Bolo, tak som pozeral. A kameraman si všimol, že je tam decko položené v tom okne, tak museli sme zatvoriť, pretože skričal a povedal, že koniec, nenatáčame, kým ten oblok sa nezatvorí. Koľko ty máš rokov, slnečko maličké? 22.